A import zahraničného lacného textilu však spôsobili, že toto prirovnanie zapadá prachom. Oprášiť sa ho snažia mnohí talentovaní módni návrhári, ktorých láska k odevom sa zrodila práve v našom krajskom meste. Patrí medzi nich aj Ina Budovská. Tá zorganizovala veľkolepú módnu prehliadku, na ktorú sa prostredníctvom našej kamery môžete teraz pozrieť aj vy. Priestory bývalej odevnej fabriky ožili vďaka extravagantným modelom začínajúcich, ale aj skúsených módnych návrhárov, ktorí sa predstavili na druhom ročníku podujatia Factory Fashion Show. Prehliadka mala postupnú gradáciu. Na začiatku sa predstavili so svojimi modelmi študenti Strednej umeleckej školy v Trenčíne, potom goticky ladená módna návrhárka Ravena, neskôr samotná organizátorka show Ina Budovská a nakoniec predviedla svoju najnovšiu kolekciu pre módnych nadšencov známa Lea Fekete. Spoločným znakom všetkých modelov bola určite originálnosť a extravagancia. Módny návrhár má byť osobnosť, má trvať na istom akcente a vyjadrení vlastného prvku alebo identity, ktorá by ho mala charakterizovať počas, ak to teda myslí vážne, celej tej svojej pracovnej kariéry. No a do istej miery si myslím, že by mal byť ten, ktorý nepodlieha nielen tlaku, ale nepodlieha žiadnym iným vplyvom, ale práve naopak dokáže násať tú správnu energiu, ktorou vlastne niečo tlmočí a tlmočí to dlhodobo. Takže ak to nie je aktuálne hneď teraz, určite sa to stretne v nejakej sezóne s tým, čo chcel povedať. Takže miera vyzretosti aj odbornej verejnosti alebo aj laikov je hlavne v tom, že sú trpezliví a nie sú hneď prvoplánoví. Takže to, čo je v obchode, nemá s módnym návrhárom nič spoločné. Módna návrhárka Ravena sa po dokončení umeleckej školy začala naplno venovať módnej tvorbe a založila si svoju prvú módnu značku, ktorá je od roku 2003 jediným výrobcom a registrovanou obchodnou značkou v gotickej a fetiš móde na Slovensku. Sama však tvrdí, že Slováci majú voči takejto móde stále predsudky. Ľudia sa na to pozerajú dosť takým pohľadom, skorej sa toho boja, no. Držia si odstup. Zaraďujú to do určitej spoločnosti takých proste menej cenných ľudí a nepozerajú sa na to, ako by to bolo niečo také umelecké, ale skorej na niečo také, poviem to doslovne, ako na nejaký taký odpad, že ľudia nás posudzujú väčšinou podľa toho, jak vyzeráme, ale vlastne medzi nami je kopa umelcov a veľmi nadaných ľudí, ktorých si na Slovensku kvôli tomuto nikto nevšimne. Inšpirácia je aj z toho obdobia gotiky, z klasickej gotiky histórie, ale skorej to spadá aj do toho módneho štýlu hudby, hudobného štýlu a celkovo obliekania. Je to skôr taký, jak by som povedala, taký fetišistický kult. Absolventka Strednej školy odevného dizajnu v Trenčíne Ina Budovská poňala svoju kolekciu patrioticky a inšpiráciu čerpala zo slovenských ľudových tradícií. Na móle nechýbali ani originálne rekvizity, ako napríklad kosa. Veľmi som chcela, aby tí, čo budú predvádzať, dievčatá a chalani na mole, aby to nebolo len surové predvádzanie, lebo to je pre ľudí. Oni potrebujú mať zábavu. Čiže tie doplnky naschvál som volila aj také, aby teda sa ľudia smiali na tom. Lea Fekete okrem nádherných šiat, ktoré vyrába z luxusných látok z Paríža, predstavila aj svoju novú kolekciu šperkov. Bolo to počas leta. A tak sa mi zdalo, že sú všetky tie kvety také mimoriadne inšpirujúce, že sa vlastne tá kolekcia celá rozvinula. Takže ja pracujem so striebrom, ale dá sa s tým striebrom pracovať proste stále. To je niečo veľmi lákavé. A ja som predstavila kolekciu, ktorá je aktuálna teraz. To bol vlnený obojstranný materiál, veľmi také pestré, také veľmi funny. A potom bola kolekcia, ktorá je nadčasová, ktorej si myslím, že je zmysel hlavne, tak ako som spomenula, o prepojení ženskej krásy, by som povedala výzretosti, lásky, túžby a volania srdca. Na móle prebiehalo všetko hladko a aj keď je to možno trochu nezvyčajné, rovnako tomu bolo aj v zákulisí. Ja musím hodnotiť backstage, čiže zadok. A to znamená, tunak to prebiehalo, mám taký pocit, všetko veľmi hladko. Samozrejme, ten správny ruch tu bol, ale všetci sme boli, mám taký pocit, veľmi dobre pripravení, nachystaní, takže ako kočky pomáhali vynikajúco. Čiže tunak to vyzeralo veľmi dobre, aj keď teda veľmi rýchlo.
Celá prehliadka mala okrem vizuálne lákavého charakteru aj dobročinný. Peniaze vyzbierané počas podujatia Factory Fashion Show sa organizátorka Ina Budovská rozhodla venovať pediatrickej klinike fakultnej nemocnice v Trenčíne. Si uvedomíme, že tu sa hospitalizuje 1800 detí za rok. Áno, a ešte z toho, dáme tomu, 800-900 rodičov prejdú tou hospitalizáciou, takže si uvedomíme, že tie prevádzkové potreby sú rozsiahle. A na niektoré, ako keby viac menej nebolo, sú nevyhnutné, tak sa dávajú, odsúvajú na takú ako vedľajšiu kola, ale pritom sú dôležité. V akom prostredí to dieťa je, tak aj môže podľa toho prežívať, čo máme vybudované. To trvalo roky. Takto postupne budeme, už je to asi 5 rokov, jednotlivé časti oddelenia. A teraz je práve tá príležitosť, že by sme takýmito motívmi, ozaj zobrazením, aj profesionálnym zobrazením toho interiéru využili tieto financie, ktoré nám boli umožnené. Ina Budovská priznáva, že príprava takéhoto podujatia, akým bolo Factory Fashion Show, bola náročná, no bude robiť všetko preto, aby sa budúci rok uskutočnilo znova.